Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Sme v časti Začiatočník, v kapitole Podmienka if else a čaká nás tu posledný level. Máme zistiť, kde je tu chyba. Čo má tento program robiť? Ak zvyšok po delení čísla dvomi je 1, to znamená, aké číslo nepárne. Tento operátor percent to znamená zvyšok podelení. Zvyšok podelení dvomi teda je 1, číslo je nepárne, vtedy ho chceme strojnásobiť. Máme tu 5, 5 krát 3 je 15, inak, ak je párne, tak to číslo jednoducho vrátime. Vieme, že keď máme podmienku if, podmienka sa dáva do obyčajných zátvoriek a potom to, čo sa má vykonať, ak je to na viacerých riadkoch. Ja dávam tú množinovú zátvorku väčšinou aj vtedy, keď je to na jednom riadku, pretože program sa často upravuje a potom nedochádza ku chybe. Takže množinová zátvorka a ukončovacia množinová zátvorka. Takže ak to číslo bude nepárne, tak ho strojnásobím. Inak toto môžem nechať tak. Malo by to byť dobré aj takto. Ale môžem tam kľudne pridať aj tú množinovú zátvorku. A malo by byť dobré aj toto. Môžeme to teda odoslať a počkáme si na vyhodnotenie. Nie je to 100% kvôli sústredeniu, pretože kvôli nahrávaniu tohto videa som túto stránku opustil a to sa berie ako pomoc. Urobil som všetky úlohy, takže tu mám maximálny počet. Hneď pri prvom odoslaní to bolo správne. To je tá presnosť. Rýchlosť bola v poriadku. Len ten fokus. Vďaka nahrávaniu videa nemám 100%. A vyzerá to, že som mal problém aj s eleganciou. To som si ani nevšimol. Týmto končím tento level. Ďakujem vám za pozornosť.